Leg press s jednou nohou je skvelým cvikom, pri ktorom sa vieš zamerať buď viac na zadok, alebo viac na predné stehná. Nastav si operadlo čo najnižšie. Na niektorých strojoch sa tiež dá nastaviť sklon platformy a teda tento by mal byť čo najmenej šikmo k zemi. Pre zväčšenie rozsahu pohybu si dostatočne podlož spodný chrbát kombináciou napríklad malých kotúčov, zrolovanej podložky, lapami na box, podložkou na tréning brucha, yoga kockami a podobne. Posaď sa a umiestni chodidlo do stredu platformy na ose X aj Y. Ak sa chceš zamerať skôr na zadok, posuň chodidlo o trochu vyššie nad stred platformy. Ak sa chceš zamerať viac na predné stehná, nechaj chodidlo v strede platformy alebo ho posuň o trochu nižšie. Pevne sa chyť držadiel alebo sedadla a pritiahni sa do sedadla spolu s prehnutím chrbta a vypnutím hrudníka. Vytlač platformu do začiatočnej pozície a odísti zarážky leg pressu. Nadýchni sa do brucha a pomaly spúšťaj platformu k sebe spolu s tlačením hrudníka dohora. V spodnej pozícii zastav na 1 sekundu, následne vytlač platformu späť spolu s výdychom a po krátkej pauze vykonaj ďalšie opakovanie.